Hej, halo! Kde je sneh? Toto by sa mi v Kitzbüheli v živote nestalo. Mountain Dream ponúka nekonečné kilometre zjazdoviek s denným a aj nočným lyžovaním a miesto na freeride jazdy. Relaxácie vo wellness centre s pestrým výberom masážnych a skrašľujúcich procedúr. A samozrejme, nezabúdame i na našich najmenších. V doprovode vyškolených animátorov majú možnosť preskúmať bežný život zvierat na našej farme, umiestnenej nedaleko hotela. A taktiež majú možnosť pridať sa do našej lyžiarskej škôlky, kde bude o vaše dieťa 100% postarané. Ak budete po lyžovačke ešte vládať, máme tu pre vás moderne zariadené fitness centrum. Stačí. Idem do Kitzbühelu.